Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kódy a JavaScript. Venujem sa tu setu a využívam pritom Harryho Pottera. Po Bertíkových fazulkách každej chuti budeme čarovať a máme zistiť, koľkokrát sa bude nejaké písmeno opakovať vo vzduchu, presnejšie, koľko písmen sa bude opakovať. Napríklad keď máme kúzlo Sectum Sempra, tam sa bude opakovať Ečko a Mko, čiže dve písmena. Veľké S, malé S, to sú odlišné písmena. A využijeme to, že dokážeme zistiť dĺžku reťazca, tým zistíme počet všetkých písmen v danom kúzle a potom od toho odčítame set, ktorý vytvoríme z daného reťazca, a ten set už nebude obsahovať dvakrát Ečko ani dvakrát Mko, bude ich obsahovať iba raz. To znamená, počet prvkov toho setu bude nižší ako troška toho reťazca a set sa vytvára pomocou new set a nepoužívame pri sete vlastnosť troška, ale size. Takže to odčítame od toho. Môžeme to otestovať. Všetko v poriadku.